Dobrý deň. Dnes mám pre vás pripravený veľký dvojizbový byt po kompletnej rekonštrukcii, ktorý sa nachádza v takmer úplnom centre mesta Prešov. Chcete vedieť viac? Tak poďme na to. K bytu patrí veľká pivnica, nadštandardné spoločné priestory na podzemnom podlaží a na pôde bytového domu. Budúci kupujúci sa môže tešiť aj zo záhradky. Byt je po kompletnej rekonštrukcii a predáva sa čiastočne zariadený. Jeho podlahová plocha je 73 m2, dispozične ide o dvojizbový byt s naozaj veľkou kuchyňou s jedálenskou časťou. Byt sa nachádza na druhom poschodí z dvoch, čo ponúka viacero výhod. Väčší pokoj v porovnaní s ostatnými poschodiami, keďže z vrchu vás nemá kto rušiť a nikto sa nebude prechádzať po vašom poschodí popred vaše dvere. Byt je orientovaný na juhozápad, vďaka čomu budete mať dostatok svetla a slnka počas celého roka. A navyše, parkovať môžete vo dvore bytového domu v rámci rezidenčného parkovania. Nešešejaník, šerdečko mojo, nešešejaník na komu. Perfektná lokalita v centre mesta, odkiaľ to máte všade blízko. Školy, škôlky, detské ihrisko, zastávka MHD, obchodné centrum Novum, mestský park, reštaurácie. To všetko budete mať len kúsok od vášho domu. Dúfam, že sa vám tento dvojizbový nadštandardný byt v centre mesta Prešov páčil. Poďte sa presvedčiť, že toto bývanie bude pre vás to práve. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame, YouTube, LinkedIne a TikToku.